Bum bum ľudia, zdravím všetkých strajkov a strajkerky. Moje meno je Strajk a som tu spoločne s Magor 500 LP. Čaute. Ospravedlňujem sa, že to bude trošku na menšej obrazovke, ale nevadí. Z toho by sme mohli A ja, že budem mať blbý hlas. No mohli by sme z toho dať aj nejakú menšiu sériu, dať z 10 dielov. Ale maximálne level môžeš byť 20. Vieš. Ale aspoň takých 10 Do level 20 nie aj ďalej. Akože budeme 20 a budem hrať aj ďalej. Toto povieš mi, aký je čas? Lebo vieš... Ty kokos na to točí, neviem. 19:26. No tak, lebo aby sme nepreháňali tým časom. A čo tu máme robiť? Máš zabíjať tých, si to zabudol hrať, či čo? Ako ja v podstate... Čakaj, nie, to tých tam mi nechaj. Bo ja chcem, hej. A tých si zoberiem hľadať ďalších. Tu na je 5, ale toho nechcem. A to čo, ich mám zabiť iba, aha. V podstate dlho som nehral Vovko, iba toto čo špeciál, ale táto bola také na hovno, ale tá... Ja som už dlho nehral Vovko, teraz sa tak poviem na svojich petov, na ktorých môžem jazdiť. Koň a toto. Ty môžeš na nich jazdiť? Hej, od level 20 až. Aha, ja že teraz už. A ty môžeš teraz aj? Od level 15 môžeme si iba vyvolať peta, pozri sa napríklad, neviem. To ako štím? Neviem. Teba sa pýtam, ako teba vyvolať? Neviem, už tam máš ten quest? Ne. Čakaj, to ty tam sú dvaja moji, čo jeden. Čo tu za typ? Ja mám dvoch takých istých petoch. Kde sú ostatní? Však nikto není. Je. Koľko máš zabitých? Ja dvoch. Ja som sa pozeral na koľkých mám petov. Tu sú dvaja. Ty voľšie na mne nechaj. Tata, čo si je? Ja sa musím vyexpiť. Ty to hneď nájdeš. Peste dvaja, no. Wow. A že ty sa tiež, ak budeme chodiť do dungeonu, vieš, aké ťažké? Tá? Ja chcem párky. Kúkaj, však tu oni nič nemajú v sebe. Ja už len idem dokončiť quest. Čakaj na mňa. To čakám, ja sa ešte tu zatiaľ, len toto zabijem. Tak počkaj, som našiel teraz dvoch. Svine, tu len dám. Nový level. Počkaj. Toto svinia je moja. Tu sa dá fajne vyexpiť. Ja už len jedného. Ale fajne sa to dá vyexpiť. Asi je prečo som chcel ísť na Night Elfov. Som mal ísť za priesta. Nemáte niečo jesť? Ani sa na ne nedá. Nevadí, budeme tak obidvaja. Neviem, ja som chcel ísť za priesta kvôli tomu, že toto. Že vie healovať. Hej. Keby sme chodili do dungeonu, tak ja vás budem healovať a vy budete killovať. Aha. Akože kto by chodil, však oni dvaja. Ja už si dokončujem quest. Ne, tam musíte byť... Ja neviem, čo si mám vybrať, čo je podľa teba lepšie? Neviem. Toho, čo dáva väčší toten. Aha, tak ty si zober podľa mňa toto je, ako... Zober si toto Arcane Trying, lebo toto má 20 armor a toto tam iba 9. Toto má pravda. Accept, poď za mnou. Čakaj ma, až čím sa... máš ešte ďalší. Čakaj, čím sa zapína batoh, či otvára. Bčko. To čakaj ma, ja si vám vymením, kúkaj. A to s čím sa menia? Čo to na to iba klikneš pravým. Aha, ja už všetko pozabudol. Počuj, ja som to nehral asi tak rok a ešte si to furt všetko pamätám. Jaký rok? Však sme to hrali naposledy. V roku 2013. No a čo? No a? A toto je rok, však len mesiac, pred mesiacom a pol boli. Čakaj, nenechaj tých týpkov. Kúkaj, všetky toho tam si berem ja. Tu je toto. Ja si berem tie bagle. Nie, toto si ja berem. A ja už mám dve bagle. Tak aj toto tam, čo je vedľa mňa, to mi nechaj. Bagle. Dáme ešte jeden bagel, idem ho. Však tu koľko? Ty mám zabíjať tých grev? Hej, a z nich máš čarovať veci. Aha. Almost. Jak sa to volá. Že on zapiť. No. No daj ho. No dávaj. A ja mám 4 totých. Čakaj. Už si vybral? Ja mám 4. Toto tam idem ja, tých tam čo sú. Ja si beriem toto batušky. Toto tam sú moje silchy. Tam za stromom je jeden. No však a tie sú moje. Tieto. Ten za stromom, ty si ho nevidel, ten je môj. Tu pozri, vieš koľko tu ich je? Všetko je len show. Tak toto by sme už mali. Už máš toto Filmers.
Ja už len jeden, čo mám teraz a jeden batoh, čo vidím. A toto predám za koľko? To je malo, to nepotrebujem, to nebudem potrebovať. Ja ešte dvoch musím zabiť. A bagle máš všetky? Hej, ty? Dobre. Čakaj ma ešte. Počkaj, ja som Už dole. No, zdechní, ja sa má. Ako je 2 hodiny, ako... Čakaj ešte toho, bo to ten tu tiež. O problém. A dobre, ja už tam idem. Čakaj, nie. Ty nikdy nečakáš, že zaujímavé na teba vždycky čakám. No už idem. Som sa stratil. Tak na mapku. Som zvedavý, čo to... Keď Ty si si už- udával čas, aký bol? 19:26 a teraz je 19:31. 7 minút. Hej, 4 minúty. Však si vedel, že 19:26 a je 31, takže v podstate 5 minút. Vlastne. No ale máme za to 3 questy za 5 minút, tak to je celkom dobre. Ale ne, neboj sa. Ja si idem najprv do toho, lebo toto neviem čo ešte. Dobre, končím. Ten mi dá batoh, dobre, ten mi Čo dá si mám z batoh. toho vyberať? Ja si beriem toto nohavičky. Aj nohavice, presne, to čítoval väčší damage. A tam, Ja. teraz máme ísť za svojím trénerom, čo je vlastne tam, kde som ja. Čakaj, a toho si aktivoval? Hej, Čakaj ma, ne? idem za tým, príď sa na moje trenky. Ja už mám level 3. A ja, príď sa na tie Čo, trenky. jakže ty máš level 3? Aha, však toto, ja to viem, lebo ja som to hral na vlastnom, teraz tu budem do toho, tam džuba 2 hodiny. Do tých tam. Training dummy. Ja viem, ja som to sám hral toto s týmto, takže ja viem. A ja som zase vyhral toto celého Wargena na level 20. Vieš, aký dlhý príbeh to má? Čo, zase accept a mám byť toto vyskúšať, ne? Aj, 5 krát. Ja skočím tam rovno dole, aj ty? Si potom zaraj za Wargena. Však ja mám tiež vlastné. Hej, ale počúvaj ma, ale ty vieš, kde si teraz? No. Ty si v tom ešte meste Glina, alebo si... Hej, ešte stále vyzerám jak človek. Ty na čo si skočil dolu? No na to. Čo mi nejde? A to časom ešte budeš tam, ty sa potom tam dostaneš ku tým, tam sa dostaneš Tak ja potom už idem aktivovať. sa dostaneš ku Night Elfom, oni vás zachránia z toho mesta, pôjdete k ním, pôjdeš do iného mesta, kde pôjdeme aj teraz my, samozrejme, keď budeme väčšie level, Dobre, tam mám nový pôjdeme quest, a tam Priestess budeme of the explodovať. Moon. Mám nový quest, Priestess of the Moon. A vieš, kde máš ísť? Hej, Ne, áno. je zle. Čo? Aha, hej, to si pamätám. Počkaj, tam mám jeden quest a ešte tam vzadu jeden quest. Ja mám iba jeden. A ešte tu na vzadu, ne, to sa mi len zdalo, no poď. No však jasne, že sa ti zdalo. Dúfam, že sa na toto video bude páčiť. Ideš? Počkaj, Add the Friend sme sa nedali. Točíme. Daj si na mňa Add the Friend, aby sme sa spoznali, vieš, ak Aha. furt sme hrávali Vovko. Vlastne to tak je, to bude skrátko. Dám si Captain Star. Čakaj, aha, Poď robiť salta dozadu. Hej, dozadu? Hej, budeš tak dozadu chodiť a budeš Vieš, robiť čo je salta. smutné, že toto je srnky, či čo to sú? Čo je toto tam? Aha, počuj, ja chcem zastaviť a tu máme... Aha. Dobre, teraz, Mám dať accept. hej, a teraz musíš zberať tieto kvetky. Dobre, Ty si ber ten druhý. Ja si berem, ja idem tu. ja si berem Toto tu celé jazero, kde som, je moje, všetko jasné. a toto druhé je zase moje, hej, takže si to nebudeme Koľko? torovať. 7, to čo si. A oni sami ako v podstate blbostiny nám dávajú. Ne, ten quest je veľmi dobrý. Lahučky. Ja mám rád lahúčké questy, ja nechcem robiť ťažké questy a ty My máme tak, počúvajte, my máme Koľkých máš? level 12, Mizo Panda Youth, 4 ty. Ja mám 5. A ja mám 5. Hej, my sme v Pandariu v Horde, ako to sa Hej, menuje. len Mago 500 nechce jať, bo jemu sa nechce chodiť. Sa to neznášam. Ale vieš, jak ďaleko musíme chodiť? No na čo sme šli do Hordy? Hej, poď do Hordy, bo toto, tam. Ale Koľko ty máš? nevieš o tom, že tam, ja už mám 7, ten je môj. Ten je môj díky. A ty nie je taká čorka. Ja Čo čorka, dohodneme? však ty... Čo si mám z tých dvoch? Aha, beriem toto. Či? A teraz aj ja ti čornem. Tak si čorný, čak už všetko mám. No, nie si čorol.
Teraz nevieš, čo máš. Jaké shit nedostaneš? To vyjadzujem rovno. Ok, ja idem tam, čus. Ježiš, to teraz bude hnusné. Ja to viem presne na spamäť, čo budeme teraz robiť. Vieš, čo budeme robiť? No. Pôjdeme ku pavúkom, musíš zabiť 12 pavúkov. Nenávidím pavúkov. To je, to ako, ja fakt pavúkov, to ako najhoršie, čo stade môže byť. Ja vo Vovku nenávidím pavúkov. Aj keď vlastne na Wargenovi mám ako peta pavúka. Joj, no tak, Môžeš mať na taký petov tu nespomínaj, tá pet ešte sa celkom dá, ale keď ty si Ale ako myslím, nejaký... ako vieš, ak tu nám máš, ty 2 vieš, ak tu nám máš tohto ako No. tigra, ne? A ty od určitého levelu budeš môcť, vieš čo? Uj, koľko pavúkov. Sakra. Nie, my ešte nemáme killovať. Ja už killujem vo veľkom. Nie, my tu nám máme čakať. Počkaj, ja sa aspoň tu ešte. Kým nám tu príde quest. Taký quest. Aha, to... Aha, už tu ku Tu mne na už prišiel je, nejaký. super. Však mne tu niečo dal. Dostaneme na zatolúk. Mám dať komplet quest? Ty kúkaj, čo môžem si zobrať? Čo? Ty kúkaj, samé máme. meče. Hej, to my máme. Hej, však nám hej, tá meč, tá vlastne to mi je jasne na čo. Si zoberieš stavku. Počkaj, ale Ten tam ty je od môj. určitého levelu, normálne, si môžeš zobrať druhého peta, hociakého. Všetky, čo vidíme, ten je môj. Pomôž mi s ním. A viem, kde si. Aha, ty si šiel do inej. Však máš peta. No a však aj ty. Máš peta a máš problém. Hej, tá tu level 4 a ty si tam... Čo tak veľa ich treba dať? Ja som to furt Chcela by nemal. to tu spadlo, hej. Čakajte, toto... Ja som už level 4. A ja som tiež. Tu je veľký. Viete, tu je level 5. Veľký, taký strašne najväčší. Hej, no To je úplne. Ja si ho... ho povedal z ďalky, ale však mu ani život nebere, fuj. Vie o tom, že ho nemáš teraz zabíjať. Pozri, čakaj ma, ja som tu, vidíš? Vie o tom, že ho vôbec nemáš zabíjať. Ladóňo, hej, za jadom. Máš zabiť 12 a potom máš toho veľkého. A to spoločne, a to musíme po jednom iba. Musíš po jednom zabíjať tých No tak ja veľkých. som ty budeš druhý. Ja som vždycky na teba. Pomôž mi s týmto, please. Lebo neviem, jakej Ide za gute. tebou ped inakšie. A ja som nevedel, akej gute... tu toľko pavúkov. Ok, ja idem sem, bo tu je už jeden. Už mám 9. To čakaj ma, ja mám iba 6. A počkaj, ja chcem prejsť. Hej, ale ja chcem toho veľkého pavúka najprv Čakajte, už zabiť. niekto ho zabil. Ale znova. Ale ja si ho prvý dávam. A čakaj ma, pomôž mi s týmto. Ako ty si mal ako teraz čorol? Ale ty už máš všetkých. Nemám. Toto tam je môj. Čo robíš? Aj tak ho máš ty a nie ja. A tou dolnou cestou To tam... si ja dám. On už na mňa útočí. Čakaj, Vieš ja čo? si ho dám prvého. Počúvaj ma. Áno, ty si ho dáš prvého. Nemáš ešte ani dokončený quest a ty si ho Dobre, dáš... ale ja si ho dám, čakaj. Kde Ja sú už mám ďalší pavúk? quest. No a čo? A tu, však tu nikde není žiadny pavúk už. Tam mať dole tou cestičkou sú No poď so pavúci. mnou, mi pomáhaj. Lebo potom, ho dáme spoločne, budeme ho byť dvaja do ňa. A poď mi pomôcť. Čakaj, tak hovno vidím. Tam máš ďalšieho, no dávaj. Však pomáhaj, ne? Aby sme rýchlejšie dali, lebo... Ja si, že nechcem čornúť. No a To- teraz môžeš už do neho pohoda. Ešte koľkých? Ešte koľkých? Čo tam máš vzadu jedného? Ešte vzadu je jeden. A to čo si môžem z toho zobrať? Čak tu nič... Aha, toto ty chceš stav? Aj. Tu už máš super, môžeme ísť hore. Ale ten by sa nemal Ja super. som dostal nejaký 300 stav, to čo mám s tým robiť? Aj ty si si zobral tú palicu. No poďme na ňo obidvaja. Čak ja Ale už tak to si mi ho už čorol, to mi to tak môže byť jedno. Aha, no ale pomôžeš pomôcť, ne? A ja teraz aj ty mne pomôžeš. Však pomôžem. No a toto, to co si môžem dať na seba, toto ty chceš to stav. Dokážem, že ty si hunter. Ty používaš luky a crossbowy.
A toto si... Aha, takže toto nie To si je na mňa. môžeš dať ako na seba. Ale to A nie... ti to je tak na hovno. A nemôžem to používať? Môžeš, ale na to nie žiadne Ty to spele. vyhodíš? No ja to predám. A kde? V shope. Aha. Tu aj to tých malých spiderov sa expí za to. No, to je strašne ľúto tých malých. Počujem, a keď sa pavne tu ten veľký, hej? Tak rýchlo ti rozčarne. Nie. Čakaj, on tu za mnou uteká. Čo si mám zobrať? Toto napravo? Beriem si napravo. Aby som si bral ten plášť. Nie, mňa to teleporto. Prečo plášť? Ja si beriem A to. tam ma teraz čakaj, lebo to ťa aj malo teleportnúť. Čakaj, dobre, ja si tu idem za ním, dám komplet quest, dám tam accept. A tam plávaj si. Hej, ne? Ja sa idem zatiaľ Ja som zvládnuť. Ja som tam furt plával. Však ty, hej. No, No, sa ti tam ja keď spavnul. som to teraz minule hral s kamošom už dávnejšie, no to ja som si tam furt Povieš, aký je plával. čas? Počkaj, len príjem tam k tebe, hej. A tu som vo vode. A aký je čas? 19:41. A od koľkej? Takže 17 minút. Dáme ešte do 20, hej? Dáme do 20. Počujem ma, teraz bude jeden z taký strašne zabitý ultra civil quest. To čakaj na mňa, ty kam si zašiel? Ja som pri tom No tam. však tu som, čo ma nevidíš, či si slepý? Poď tu na kade máme. Však tu Nie, ty skáče. ideš hore. Máme ísť hore do tuna. To čakaj ma, ne? Však mi tu už ani na mapke neukazuje. Aha, tam neukazuje, že to naopak. To je jedno, to ti ukazuje, že máš ísť hore. To ti len tam ukazuje a to máš ísť hore. Aha, že potom pôjdeme To tam, bude ne? taký divý teraz quest. Takže posledný quest zakončím. Posledný quest, ukážeme, že čo je v tom dive strašne. Však ja sám neviem. Ja som sa proste furt... Diváci, ja sám neviem, čo on trepe. Čo? Ja neviem, čo ty vravíš. No, ako viem, čo vravíš, ale v podstate ale neviem, čo tu bude. Uvidíš, to bude divé. A pôjdeš môjim spôsobom dole, hej. A neviem, ja by som chcel natočiť nejak veľmi dlhé. Čakaj, no, Môžeme. do 20:00 dáme tomu. Dobre, Dajme dáme tomu. Takže poď, Sme si užijeme. sme si užijeme. Hej, lebo ak ste si možno všimli, možno nemám aj kratšie video, potom sa mi tam dlho pridáva. No ale tá čo však napríklad točí napríklad 2 35 minút alebo tak ktorý hodinové a to im musí tiež dlho pridávať. ale Dobre, a používa teraz aj pôjdeš toto. môjim spôsobom. A? Hej, a keď tam spadnem, to tak si ma nepraj. A? No, ja som spadol! O. Ops. Kam si šiel? Jeden quest od nej mal byť taký, že sme mali ísť tu nahore. Ty si spadol? No, ja som tu na streche, vidíš Dobre, ma? neviem, kam mám ísť. Pozri sa, spáj. Počúvaj, keď No však teraz, poď za mnou. teraz nebude ten quest, na ktorý som sa teraz tešil, tak ja sa vyredžujem. Ó, mne koľko života. No poď za mnou. My musíme ísť preč, a kde si? Si debil? Kam si šiel? Kde si? Ja som dole. No však ja som, však tu som, čo no, nevidíš hviezdičku? Ne. Si debil, však tu som. To nevidím, ja som si zabudla dať na Tak teba, kam že... si šiel? Aha, joj, ty si debil. Dobre, natapať za mnou, lebo Tu ja som. viem. Tu si, a ja že kde v prdele si. Ó, i on No však takže tu. poď za mnou, dám si na teba tú blbú Tak hviezdičku. už daj. Lebo ešte tu zase 2 hodiny bude. Čakaj, ešte toho si dám. Aha, takže najprv tu nám musíme ísť, až potom Aha, pôjdeme no. robiť ten quest. Lukáško sa nám zobudil, no respektíve Magop. Si prispatý. No, že... To čakaj, tu na mňa utočia a ty pôda, klídek. A tabáček. To je taký duch? Serem ho. A ty Ne, tam Bajka. nebojuj, ty vole. Kam ideš? Dobre, poviem ti koľko. Čas 45, 15 minút a je 20, je 8 hodín. A o koľkej sme začali? Už je 8 hodín? Ne, o 15 minút je 8 hodín. A o koľkej sme začali? 19, 26. Už 20 minút točíme. Ešte ďalších 40. Kam si zašiel? O, ja potom si 35 už- minút budeme točiť. Toto video. Ale hej, 30. A vieš, kedy to bude? Kam si šiel? Veď tam ku tej princeznej. Jaké princez? Do tej vody si skočil? Hej, ku tej princeznej som zobral s tou Jakej fľašou. princeznej?
Vieš tam, jak to máš toto tam, a čo máš na boku tú fľašu, no tam pôjdeš do toho potoka, na to klikneš, zoberieš a potom sa vrátiš ku tej princeznej. Čakaj ma tam. Áno, a teraz príde ten môj quest. No ja som sa tam neteleportoval. To má tam teleportnúť? Ne, to sa tam máš dostať. No tak čakaj ma tam. Takže tu ma čakám. Ako žijem, ja už najväčší čavo. No. Vidíš ma, ja vo vode plavem. Tu som. Vidíš ma, som vo vode. Až teraz, no poďme, dávaj, pohni si. Pozri. Dávaj, pohni si! Ty jak mám ísť rýchlejšie, keď tu ide tak pomaličky? A vieš, kedy bude 35 minút? Ja to budem kontrolovať. Tento Áno. quest a môžeme to ukončiť. No. Mám si dať ty aký máš level? Ja? 4. 5. Le. Dík tak rýchlo počúvaj, vieš Mizo v Pandaria, jak dlho sme toto XP, my to nehráme ani pol hodiny, dík my už však level 15, či level 5. Ja 15. To je strašne málo. Vieš čo je rýchlo, že za 10 minút si level 9. To je niečo. Tá za 10 minút a my to robíme quest, tak hneď bude mať toľko. Postavím sa do všetkých, to ty zabijam, čo sa dá, tigre. Ale toto je strašne to je najblbšie asi XP, nie. V dungeonoch tam budeš najlepšie, keď spieš nejaké tie questy, tak za to dostaneš koľko, ne? A v dungeone vieš, koľko dostaneš? No. By si sa čudoval. Dakedy v nejakých questoch vieš, koľko veľa som dostal. No. Však som si práve na dungeonoch som si zarobil level 20. Na tom bol? Som hral na Pande, na serveri Emerald Dream, som bol level 16 a potom som išiel do dungeonu a teraz som level 20. No. A teraz pôjdeš môjim spôsobom dole, hej? A čo mám s ním robiť? Continuum? A čo si mám zobrať? Čo si ty zobral? Toto wooden tu nic. Hej. Yes, mám level 6. Ty máš? Dobre, stoj a pozeraj sa na mňa, hej. Tu sa postav, že... Batman. Ja, tak to tvoj spôsob, ne? A však ja tu... Pozeraj na mňa, Batman. Ja viem lietať, ja som Spider. A ne, to má... Ty si už predal toto 300 stav. O ne, to ti on ti dal nejaké špeciálne kúzlo. Abo čo to bolo. Aby si vedel lietať. A dostal si teraz achievement, že going down. Ja, aby si akože nespadol, ale že by si akože len tak zletel. A ty aký máš level? A máme to na 2 minúty. Ale aký máš level? 5. 6. No. Ja len tak pre srandu zabijam. O 12 minút je 8 hodín. To by sme už aj mohli ukončiť. Ne, ešte ne. Však vo veľkom točím dneska. Oh, fuck. Teraz ideme. Jupi, za chvíľku pôjdeme. Kam Jaj, teraz my furt keď sme hrali s kamošem, by sme sa furt smali nad jednou vecou. No. Vieš akože po anglicky Vieš akože po anglicky don't touch me, ne? No. Ne? A tam furt jedna postava, u ktorej si môžeš robiť zakedy questy, ona furt, keď ideš Kam si šiel zase? za tebou, ona furt, keď ideš k tej postave, ona furt proste povie don't touch me, furt. No čo je na tom také vtipné? A pre nás, kamošom to bolo strašne vtipné. My sme tam furt prišli a on tak akoby zakričal. Don't touch me. Dobre, ideš za mnou alebo ne? Kam zase ideš? Aha. No idem tam, kde mám. Idem ku don't touch me. Don't touch me. Vy o tom, že... na mňa utočia si až prvo. Vieš Drainer, nie? Ja sa viem dostať ku Drainerom. Ja čo teraz? Aj ku Aliancii. Čakaj ma, kúkaj, kde ty si, ja tu chodím. Ja tu skáčem, salto. Ja som za tebou. Ísť. A čo teraz s týmto mám zase? Ocepneš si quest? Som sa zlákol, že ďalší Don't touch me. quest. Čakaj, dám len zvuk. Terdasil. Čakaj, kde sa nastavuje toto zvuk? Hej. Čo volá, ja viem. Ja som tu už, vieš, ak dlho nehral. Aha, tu sa nastavuje, diga, najslabšie všetko. Dobre, no poď. Urobíme to To skráť. nie je počuť nič, čakaj. Nevadí, ma to furt znervozňovalo.
No, konečne. Idem To som prehnal. Veď ťa to tam ani počuť nebuď. Čakaj, man, čakaj. On som chcel skočiť salto a padať. Ne, tu nás sú spidery, ja idem od nich preč, ja ich nemám rád. Kde si šiel? Ja som dole. Aha. Viem, že idem s kratkou. No Don't čakaj, touch man. me. Don't touch me. Tu na je. Koľko spiderov? Tu na je, don't touch Počúvaj, me. ty ideš a tu tvoj ten mob toto zabíja. Pašla na ňo. Don't touch me! A čo mám s týmto robiť ako zas? Mám si dať akcept? Hej, accept a musíš zabiť. Koľko máš questov? Musíš 3. Musíš zabiť 3 pavúkov a z nich niečo dostať. 2 pavúkov. Počúvaj, máš také, že teledeasil do lana delivery Hej, a to sa také... poď za mnou. Tak čakaj, len týchto dám. Aj takto ťažko sa z nich dostáva. No máš na minimape, kde máš ísť. Tu na jeden, ktorého máme, stringol, poď sem. Aj týchto máme dávať. Hej, však tam ti píše na buku, koho máš. Čakaj, tam Taký, si na ktorých píše mena, ti vidno mena, no to tých máš dávať. No to na všetkým vždycky znamená. Hej, a na takých, čo ti... Aha, tak ty máš asi Čakaj, to mi zaputé. nechaj. Tá ja nemám ani jedného. Ale ja nemám ani jedného. Si vedel, že toho jedného už máš stigit all. Ale ne, nemám. Ja som to furt tento quest neznášal. 3 hodiny trvalo, kým som dostal aspoň jednu jedinú vec. Čakaj, ja si idem dokončiť toto 2 questy. Lebo mňa usejú. Ja nemám rád, keď tu mám na plno. No teraz ďalší sa mi ukázal. O 8 minút. A mne tu až 4, toto 2 ukončenia, 4 questy nové. A teraz vieš, koľko tu na veľa budeš mať? Všetky questy si poaktivuj. Tento. A si potom dole, ja si A ja potom idem toto už deaktivovať, toto questy, lebo ja to... Nedeaktivuj, však oni sú tu na hneď. No ale toto je, vieš, to je... Koľko questov. Čo tu stojíš? Počkaj. Ja si idem toto už ukončiť. Ja si už idem jeden ukončiť. Ja. To ten Dolona, tento tu kam teraz išiel. Komplet. Počkaj Čo si z toho chvíľočku. mám zobrať? Počkaj chvíľočku, hej. No. Až si berem tú vodu. Tak. No čo mám robiť s tou vodou, čo mám? Tu nemám tú vodu, tam nemám ďalší Ja quest si na dám aktivovanie. Tu nemám ďalší quest na Však aj ja. dokončenie. Tu na je dole. No ja mne to... Kde je ten quest? Aha, Tu že na, je. super. A tu na sa aktivuje ešte jeden, super. Bomba. Ďalší, Terdasil, toto, to nemám rád. Teraz pekné lagy. Safra, teraz mám strašne hnusný.